každom dobrom fotografovi je kus umelca. Samozrejme, že musí dokonale ovládať technickú stránku práce s fotoaparátom, ale to, čo posúva fotografa od remesla ďalej k umeniu, je vnímavosť, originalita a kreatívnosť. Tým všetkým disponuje aj fotograf z Dunajskej Stredy Ladislav Polák, ktorý je známy nielen na Slovensku, ale vďaka súťažiam aj vo svete. Úspešného mladého muža s dušou umelca nám dnes predstaví Hana Michalčíková. Koľko ste mali rokov, keď ste sa dostali k fotografii? Prvý ten kontakt vznikol na základnej škole, kde náš pán učiteľ otváral fotografický krúžok, mňa to zaujalo a prakticky tam som prvý raz v živote videl skutočne, ako na tom bielom papieri, na ktorom nič nie je, sa zrazu zrodí fotografia a proste malo to svoje také úžasné čaro, ktoré keď chytí, tak to človeka už potom nepustí. Vy ste vedeli už vtedy v tom období, že chcete byť krajinkár alebo chcete sa venovať skôr ľuďom, portrétom. To, čo robí z človeka dobrého alebo aspoň skúseného fotografa, ten malý chlapec ešte nemá. To znamená, že človek ako postupne fotí, zisťuje, čo ho viac zaujíma. V mojom prípade tá sféra záujmu bola pomerne široká, aj keď priznám sa úprimne, že to, čo ma najviac fascinovalo vždy aj teraz, je makrofotografia. Láka ma trebárs nočné fotenie mesta, fotenie vtáctva, aj to je príjemné. Láka vás to preto, že fotografovať napríklad vtáctvo pri pohybe a mesto v tme je predsa už ten vyšší level, je to náročnejšie. Čo ma zaujíma, že človek zrazu vidí na tej fotke niečo, čo voľným okom nevidí. Keď dokážete vidieť na hmyze drobné detaily, na motýloch, niečo, čo voľné oko nezachytí, ani keby človek sa snažil akokoľvek. A na druhej strane, ak tá fotografia má ešte aj také kvality, ktoré robia z tej fotografie, no nechcem povedať umelecké dielo, ale povýšiajú. Áno, povýšiajú na nejakú umeleckú úroveň, tak vtedy je to ozaj niečo príjemné a človek je sám spokojný. Ale vy ste mi povedali, že vy ste taký náročný k sebe, že niekedy nie ste spokojní a dovtedy nad tým robíte, kým to nemá ten efekt, ktorý ste si predstavovali. Je to tak, to znamená, že človek cíti aj istú zodpovednosť, predsa len veľa fotí a možno aj tí priatelia alebo ten kruh známych, či tí, ktorí ho sledujú treba na sociálnych sieťach a vnímajú toho človeka ako, povedzme, dobrého fotografa, povedzme to takto, aj keď vo vzťahu k sebe som teda mimoriadne kritický, tak tá práca, teda každá jedna fotografia si vyžaduje mimoriadne veľa práce na to, aby človek mal pocit, že áno, teraz je to dobré, teraz sa to podarilo. Možno keby sme sa spýtali ktoréhokoľvek profesionála, tak aj sám na svojej fotke povie, že no toto ešte mohlo byť urobené trochu lepšie, no tuto tá farba mohla vyzerať inak, tuto tá kontrastnosť nie je celkom taká. To znamená, že vždy človek vidí aj na tej vlastnej tvorbe niečo, čo by dokázal neustále vylepšovať. A je to závislé od zručnosti toho fotografa, často aj od fantázie, alebo od tej dobrej techniky? Zásadne platí, že na to, aby vznikla krásna fotka, nie je potrebná dokonalá technika. Ale pokiaľ sa chce fotograf presadiť, povedzme aj v medzinárodných súťažiach, tak medzinárodná porota, ktorá vidí v jednej súťaži aj 10 000 fotiek, nebude tolerovať žiadne chyby a nedostatky na tých fotografiách a pokiaľ ide trebárs o salónne súťaže, tak to salónne prijatie určite nedostane žiadna fotka, ktorá má nejaké nedostatky, najmä také, že to udrie okamžite porote do očí. Ladislav Polák fotografiou žije a venuje jej všetok svoj voľný čas. Umenie, ktorého dokonale naplňa, si vyžaduje precíznu prácu, dokonalé technické vybavenie a neustály kontakt s umelcami na celom svete. Aj pretožne úspechy, o ktorých si dnes ešte povieme. Hovoriť Ladislavovi Polákovi, mladému fotografovi z Dunajskej Stredy o tom, čo je krása, je zbytočné. Má na ňu vlastný pohľad a aj špecifické parametre. Určuje ich fotoobjektív a skúsené oko milovníka prírody, mesta aj nevšetných situácií. Poďme sa teraz pozrieť na jeho makrofotografie, čo je fotografia zblízka.
Rozprávala sa s ním Hana Michalčíková. Čo treba na to, aby sa takýto neprofesionálny fotograf presadil medzi profesionálmi? Určite, pokiaľ chceme rozlišovať, aký je rozdiel medzi amatérom a neamatérom alebo profesionálom, tak rozhodne môžeme povedať, že ten, kto má vzdelanie v odbore fotografia, určite sa na takéhoto fotografa nemôžeme pozerať ako na amatéra. Na druhej strane aj amatér alebo niekto, kto nemá vzdelanie v odbore fotografia, má možnosti, ako získať ocenenia, ktoré z neho robia umelca, alebo ktoré dávajú minimálne tým jeho fotografiám punc umeleckosti a vo vzťahu k nemu jednoducho sú organizácie, ktoré povedia, že áno, dosiahol si určitú umeleckú úroveň, priznávame ti medzinárodné tituly fotografické, ktoré môžeš používať neskôr v medzinárodných súťažiach. Pán Polák, aké možnosti má amatér presadiť sa? Je možnosť aj pre amatéra, ktorý nemá vzdelanie v odbore fotografia, získať medzinárodné tituly, treba z titul Artist od organizácie FIAP, ktorý osobne, ale aj vo vzťahu k ďalším fotografom či vo vzťahu k svetu hovorí, že tento fotograf dosiahol určitú umeleckú úroveň, ale nie je to samozrejme titul len od tejto organizácie, ale aj od ďalších s prísnejšími, menej prísnejšími podmienkami. Vy ste sa veľakrát zúčastnili súťaží aj na tej najvyššej medzinárodnej úrovni, no a získavali ste vysoké ocenenia, takzvané salónne prijatia. O čo ide? Sám som videl, že mám možnosť sa zúčastniť týchto medzinárodných súťaží. Je to otvorené pre kohokoľvek. No na druhej strane človek, keď vníma, že v tej výsledkovej listine je aj Slovensko a reprezentujem Slovensko a nie len seba a vidieť Slovensko s nejakými percentami úspešnosti v súťaži je niečo, čo si vyžaduje od človeka aj istú zodpovednosť. Aké fotky podám do súťaže, koľko ich podám a podobne. A čo konkrétne sa vám podarilo také, na čo ste hrdí? Mne sa podarilo, ak som teda v týchto súťažiach postupoval, najprv s takou skromnosťou podávať menší počet fotiek, ktoré som považoval za najlepšie. Keď som zistil, že dokážem získať salónne prijatia, už som nadobudol väčšie sebavedomie, tak to sa priznám teda. A môj najväčší úspech bol ten, že som na jednej z najvýznamnejších medzinárodných salónnych súťaží, a to je German Mega Circuit 2016, získal so svojimi fotkami až 19 salónnych prijatí. Gratulujeme, aj keď, poviem pravdu, váhu tohto ocenenia si dokážeme len ťažko predstaviť. Pre porovnanie Česká republika získala 1 salónne prijatie, Španielsko získalo 9, Chorvátsko 11, Slovenská republika teda 19. Bol to fantastický úspech, priznám sa, a tento výsledok ma okamžite vyšvihol do star ratingu patronujúcej organizácie, a to je Photographic Society of America, ktoré mi udelilo Award of Merit a diplom k tomu prislúchajúci. Čo je ešte dôležité povedať, neskončil som, to znamená, že mám pocit, že len teraz začínam v skutočnosti. Pokiaľ ide o počet salónnych prijatí, tak už teraz som dosiahol počet viac ako 100. Reprezentujem Slovensko a nie len seba. Ladislav Polák z Dunajskej Stredy, mladý fotograf, nadviazal cenné priateľstvá s ľuďmi z celého sveta. Zúčastnil sa množstva podujatí a ako sme počuli, dokonale reprezentuje Slovensko v súťažiach najvyššieho kalibru. Je milovníkom makrofotografie a my sme sa s ním zoznámili vďaka Hane Michalčíkovej. Je 7 hodín, takmer 21 minút, stále počúvate Raňajky Rádia Regina. Začína sa nám bláznivý, ale verím, že aj veselý mesiac, apríl. Spoločne štartujeme víkend, ktorý má byť krásny, slnečný a teplý. Tak si to všetko užíme plnými duškami, rovnako ako aj túto pesničku.